Nechajte nás pracovať na stene. Lepšie rameno, prechod do kroku. Stvrdni. Poď, slabý rytmus, poď. Nechajte oťaže na mieste. A ideme. Vyrovnaj si koňa. A teraz, hop. Bič, keď nejde. Bič, poďme, hop. To je ono. Utekli ti ruky. Poď ešte raz. Slabá vonkajšia holeň. Lepšie oťaže. Rameno, koleno, ruka hore. Prejdi do kroku, ukážkovo. Stvrdni. Klus, hop. Výborne, poď. Dobre, dobrá noha. Hneď ju uvoľni, hneď špičku uvoľni. Uvoľni špičku. Tak, to musí byť hneď. Jak dáš pomôcku, hneď musí byť uvoľnené. Slabé rameno, vyrovnaj si koňa, krk rovný. Uteká ti von. Prejdi do kroku. Udrž rytmus, poď, udrž rytmus. Daj si bič, keď nereaguje. Dobre. Klus. Musíš byť vyrovnaná. Ešte raz, pracovný set, krok. Stvrdni. Máš vystreté ruky, nemáš silu v rukách potom. Radšej si pustíte oťaže, daj si ruky bližšie k telu. Teraz klus, poďme. Hop. Musí ísť bič, keď nejde holeň, musí ísť bič. A hneď uvoľni špičku. Vyrovnaj si krk. Pracovný set. Správ si kruh. Lepšie oťaže, vonkajšia oťaž bola voľná. Napnutá vonkajšia oťaž, peruj to v tých lakťoch. Teraz sú dobré ruky, pokračuj na stene, vyrovnaj si koňa, utekol ti od steny. Kontroluj si, skľudni si toho koňa, správ si kruh, poďme. Čo je, prečo sme neklusali? Uvoľni si nohu. Kruh si dokončí, poď. Dokončí kruh. Rameno prvé, rameno, holeň, poď tak. Napnutá vonkajšia oťaž, nemôže byť voľná. Palce hore. Dobre riešenie, vytlač vnútornou a prejdi do kroku. Nestvrdla si. Dala si obidve oťaže naraz. Povol, končíme.